večer. Vítam vás na 11. obecnom plese v Šalhočke. Šalhočke v kultúrnom dome na našom tradičnom fašiangovom obecnom plese. Veľmi sa teším na vás všetkých, že tu môžeme zasa jednu fašiangovú noc stráviť vo veselosti a spokojnosti až do bieleho rána. Vítam opäť na našom obecnom plese už po 11. krát a veľmi sa tešíme, že sa tu stretávame známe tváre s občasnými novými hostiami. Yeah.